Tenisti často čelia obvineniu, že návštevu toalety využívajú na rozhodenie svojich súperov. V tejto sezóne sa o najviditeľnejší prípad postaral Stefanos Tsitsipas na US Open, ktorý si najprv odskočil na konci druhého setu a vo štvrtom dejstve opäť strávil 8 minút na toalete. Zdolaný súper Andy Murray ho následne obvinil z nešportového správania. Vedenie ATP preto rozhodlo, že hráči budú mať iba jednu cikpauzu na zápas a tá nesmie byť dlhšia ako 3 minúty. Toto je... No, tak hrozí to, že začnú používať plienky, lebo tam sú že aj 4-hodinové zápasy. No. A tu, keď uvádza, že čelia obvinia, že návštevu toalety využívajú na rozhodenie svojich súperov. Návštevu toalety. Ja si myslím, že by oveľa viac rozhodili svojich súperov, keby tie potreby vykonávali priamo na dvorci. Podľa mňa je to veľmi nespravodlivé toto, aby niekto ti určil. Ja si pamätám, keď som chodila do Bratislavy do školy, z Rimavskej soboty autobusom, neboli v toalety v autobusoch, kdeže ešte vtedy. A na jednej z tých ciest to trvalo niekoľko hodín. Jeden taký starší pán proste stále zastavoval ten autobus a poprosil vodiča, či by... Tak sme to tak ako chápali. Ja som ho aj videla, ako ledva už dobehol, tam už ani nešiel ďaleko od toho autobusu, ale jedna pani, taká nervóznica, už to nevydržala a povedala, prosím vás pekne, keď máte takéto problémy, tak ste mali ísť vlakom. A on sa na ňu tak pozrel, taký vystrašený a povedal, ja som chcel ísť, ale som nedobehol. Chudák. Akože to, s tým to je príroda, nie? S tým neurobiš nič. Ako ti niekto môže určiť, že za 3 minúty, dvakrát, či koľko môžeš ísť? Ale ja sa troška tomu Marimu čudujem, pretože čo čakať od chlapa, ktorý sa volá Tsitsipas? No jednoducho, že sa bude snažiť človeka rozhodiť, to je už vyplýva z podstaty veci. No ale veď, to sú tie, Angličania tomu hovoria mind game. Hry ako... Veď tým, že utekal Tsitsipas na toaletu a bol z neho cik-cik-pas, ja si povedala, tak to bolo priznanie, že keď budú normálne hrať, tak nemá proti Marimu šancu. Veď on to mal pochopiť. A teraz si sa priznal, že si neveríš, že normálne ma môžeš poraziť. Áno. Toto je mind game. To by ho malo v podstate... On sa mal upokojiť a sa ho mal pýtať 8 minút, zabehnite si ešte aj na veľkú, jak si povedala. Pokojne, vidíš? Ja viem, že som lepší. Ale rozhodiť nervy superovi, to sa nemusí len pri tenise, to sa dá aj pri iných hrách. Napríklad pri šachu. Stalo sa, že Kasparov so Spasským, ako najväčší veľmajstri ruskí šachovi, hrali spolu šach. A zrazu prišiel uprostred partie jeden človek a povedal Kasparovovi, že máte telefón. Tak Kasparov odišiel a keď sa po chvíli vrátil, tak povedal Spaskému, že volali mi z KGB. Spasky sa tak roztriasol, urobil zlý ťah a v momente prehral. No a to ešte sa mohlo stať horšie, že keď by sa dlhšie zdržal pri tom telefóne a ten Spasky by zaspal a padol by hlavou na tú šachovnicu a kráľom si vypichol oko, tak by to bolo, viem, o čom hovorím.